XRP is going to the moon na weekly, fakt, že brutálne, veľmi pekný, silný. Trojňovka, 21 je prakticky naša prvá supportová hodnota, respektíve to hodnota 2.6, pokiaľ sa držíme nad hodnotou 2.6, tak by sme mali ostať boli naladení. Daily prvá supportovka je 2.8, čo prakticky bola hitnutá, čiže 2.85, pokiaľ nie sme pod tou danou hodnotou, tak je to celkovo OK. Pre všetkých XRP-stov 21 plne drží na hodnote 12, na 12 hodinovom timeframe do frasa 3.05. No a následne, keby prišiel prepad, tak tam je ešte supportovka 30. Na 12 hodinovke to ale nevyzerá nejako zle, pokiaľ držíme hodnotu 21, nemáme tu príliš veľmi čo riešiť, dokonca sa nám vytvára aj takáto hodnota rezistencie, veľmi čistá, veľmi jasná. Keď XRP začne zatvárať nad hodnotou 3.26 moon, hej, lebo tam bude potom, to je flag, hej, proste krásna supportovka na 21, no a následne rezistencia takisto celkovo dosť jasná. Measurement, už len po takýchto schodíkoch treba chodiť na XRPčku, hej, čo by nás viedlo, ak by teda prišiel break teraz niekedy, zhruba nejaké 4,30, 4,25, hej, aj to proste musíte rátať niekoľko týždňov, ak príde ten pozitívny break, hej, rezistencia, veľmi jasná supportovka, ešte jasnejšia na stovke, no a potom takisto 200, dvojhodinovka, určite na XRPčko, dvojhodinovka, jak jeden bič, paráda, super paráda, čiže minimálne na trade. Dúfajme, že teda príde niečo zásadnejšie. Keď príde zatvorenie pod tou hodnotou 3,05, tam nás to môže fakt, že viesť na 4,4%, po prípade minus 6%, čo sa bude dať takisto tradovať 2,85 a vôbec žiadny problém aj na tých väčších timeframoch. Dvojhodinovka zatiaľ teda je v korekcii. Žiadne indikátory nám tu neukazujú, že by sme mali ísť do longu, ale ani do shortu, alebo teda skôr, že sa máme pozerať a očakávať break supportu, než break rezistencie, keďže ADX je tu zatiaľ teda bearish naladené. Čiže XRPčko predsa len asi najzaujímavejší koň z tých coinov, z tých top coinov, na ktoré sa celkovo pozeráme už dlhodobo. Dobre, ďakujem veľmi pekne, želám vám zatiaľ teda príjemnú sobotu a ďalšie updaty prídu neskôr. Ďakujem veľmi pekne, čaute.